Poďme si pozrieť videjko. Ronaldo od roku 2009 do 2024 No Puškáš tak toto bol Award. nádherný winner. gól, to není o čom, kámo. To bol nádherný gól, kámo, z hen takej diaľky. To bolo veľmi pekné. Hamid Antilop. ...2010, ty vole. Kámo, tak to bol iný volej. Čo si blázen, nádherný gol. Kámo, predstav si, že za reprezentáciu dáš taký gol. Musíš byť aký frajer. Neymar, 2011. Krásne kľúčky. Krása! Čo si blázen. Extrém. To bolo nádherné. Tí komentátori v tej Brazílii normálne, oni kričia gól až dokým im nedojde kyslík, kámo. To je insane. Na Slovensku sú úplne nudní komentátori, kámo. Ale v Brazílii to je úplne iný svet. Miroslav Stoch 2012? Čo si blázen normálne? Slovák? Tak ale to bol nádherný gól. Čo si blázen. To bol ešte krajšie ako ten prvý. Ibrahimovič 2013 to bol legendárny gól, hoši. Tomu ver. Kámo, tak toto bol legendárny gól. Legendárny gól, hoši. To bolo prvýkrát, čo som sa dozvedel niečo o Ibrahimovičovi. Že fakt, ja som dovtedy ho nepoznal, že ja som ešte bol malý Kido. Bol nádherný gól. Ešte proti Anglicku, chápeš? James Rodriguez. To bol na majstrovstvách sveta a vďaka tomu sa dostal do Real Madrid. 2013 bol Ibra. To som akorát ten zápas skúkal. To bol krásny gól. Čo to tam dal? Čo to tam dal vtedy ten Rodriguez, kámo? To vyhralo aj najkrajší gól majstrovstiev sveta, myslím, že. Hoši, to si pamätám, že to proste som nemal aký zápas pozerať a som chcel pozerať majstrovstvá sveta. Kamo, tak som si pustil Kolumbiu proti, neviem komu to hrali, Uruguay. Kamo, a ten James Rodriguez len tak tam pacol taký gól. To bol insane, vieš? To som absolútne nečakal. OK. OK, pekný gólik. V 2016 Mohd Faiz Subri. Čo prosím? Kamo, tam fúkalo, nie? Tá lopta zmenila smer, tak... Čo ti šibe? Tak, to muselo brutálne zafúkať. 2017 Olivier Giroud. Lord Giroud, hoši. No tak to bola nádherná škorpión kikovica. Nádherný škorpión kick sa toto volá, hoši, kto by nevedel. Nádherný gól. Nádherný. Si vezmi, že dá taký gól za Arsenal. Nádhera, nádhera. Mohamed Salah 2018. Ako, hoši, sorry, ale keď 2018 toto bol najlepší gól, tak asi moc pekné góly ten rok nepadali, no. Vegetka, čauko, čau. Tomu ver, daj mi. Tomu ver.
Daniel sorry? Ty, dobre tam strihol. Vegetka, aktuálne hrám futsal a útočník. Son 2020. Toto bolo brutálne. Krása Son. Bolo veľmi pekné. A proste sa zas išiel na výlet, hoši, to inak skopíroval Van de Ven Sona v podstate. To isté spravil. Erik Lamela 2021. Zase hráč z Tottenhamu, hej? No to bol nádherný gól! Čo ti šibe? To bol tak clean, že to nie je možné, kámo. To bolo hrozne krásne. Ešte cez jasle. Kámo. 2022. Oleksi. Puškaš Avard. Vyhral týpek s jednou nohou, tak to je frajer. Ty vole, to bolo nádherné. To bol krásny gól. 2024 vyhral Garnacho? To ani neviem. To bol krásny gól, ale to si pamätám. Ale nevedel som, že to vyhral Puškaš Avard. Garnacho, krásny gól. Ešte Ronaldo oslavu, zabijak. Nice. Pekné góliky, som zvedavý, kto vyhrá tento rok.